Dobré ráno, starý Jano. Aký je tvoj cieľ v roku 2026? Scrollovanie alebo hranie sa hier? Či si chceme založiť rodinu, či chceme dieťa? Pôjdeme do väzenia. Dobré ráno, slnko mojich očí. Aha. Dobré ráno, starý Jano. Stávať a cvičiť. Čaute a vítajte pri novom videu. Toto bude prvé video tohto typu na mojom kanále, bude to Q&A a dúfam, že si to užijete rovnako ako ja, takže poďme na to. Martin sa ma pýta, prečo som si dal buzzcut. Neviem, proste som to strašne chcel vyskúšať a ja som sa s mojou ženou Zandy bavil o tom, že ako by to vyzeralo, že či by to vyzeralo dobre, či by som vyzeral drsne, alebo proste starší, alebo hocičo, vieš, že proste chceš to vyskúšať, keď je tá príležitosť, že ešte mám tie vlasy, ešte nie som plešatý, alebo nemám kúty, alebo čo. Caroline sa pýta, ako si udržať motiváciu na cvičenie. Tak za mňa, akože je dobre si nastaviť nejaký realistický cieľ, za ktorým sa budeš hnať, ktorý ťa bude motivovať, proste vstať a ísť do toho gymu, ale niekedy motivácia nestačí. Potrebuješ si vybudovať aj disciplínu malými návykmi, ktoré budeš pridávať každý deň a už keď budú aj dni, že nechce sa mi alebo neviem čo, tak pôjdeš. A Tomáš sa pýta 6 alebo 7 a ja hovorím 8-9. 6, 7. 8, 9. No. Hey, that's actually good. No, my už máme po raňajkách a zodpovieme si nejaké otázky ešte teraz, predtým ako pôjdeme do Viedne na trhy. Ja som tam ešte nikdy nebol, takže veľmi sa teším. Ivka sa pýta, aký je tvoj cieľ v roku 2026? Tých cieľov mám viac, ale taký hlavný je asi menej overthinkovať moju tvorbu, alebo celkovo to, čo chcem tvoriť a menej prokrastinovať, pretože s tým mám niekedy obrovský problém. Čiže viac sa sústrediť na tú prácu, viac makať, viac dávať ten fokus do tej roboty a do toho svojho ako keby biznisu, namiesto do iných vecí, ako je scrollovanie alebo hranie sa hier. Šimon sa pýta, Khabib alebo McGregor a Rytmus alebo Separ. Úprimne ani jedno, pretože MMA alebo box alebo tieto bojové športy ja vôbec nesledujem, absolútne ma to nebaví, nevidím v tom nejaký hlbší zmysel pre mňa osobne, subjektívne. A Rytmus alebo Separ nepočúvam ani jedného, takže, ale keby si mám vybrať, tak asi Rytmus. Ten je zábavnejší. Sárka sa pýta, ako si začínal s gymom a keď tak, ako by si poradil ostatným, ktorí chcú začať chodiť do gymu? Pamätám si môj prvýkrát v gyme úplne, že do bodky. Ja som mal dvoch spolužiakov, ktorí chodili cvičiť už dlhšie a poprosil som ich, aby ma zobrali tiež, že proste chcem ísť, mal som zlomené srdce, bolo to na konci školského roku, mal som asi 15 alebo 16 rokov a chcel som ukázať svojej bývalej priateľke, ak sa to tak dá nazvať, keďže sme spolu chodili asi tak mesiac, že o čo prišla. No a zobrali ma do fitka, kde sme cvičili reálne asi všetko po 4x12 a ja som bol tak rozbitý, že keď som sa chcel napiť z pohára, tak som si druhou rukou musel pridržiavať tu, kde som mal pohár, aby som sa vôbec napil. Ale vôbec mi to nevadilo, pretože som sa hneď do gymu zamiloval. Normálne to bolo, že love at first sight, úplne. A moja rada, kvalitný tréner, kvalitná strava, systém a konzistentnosť. Chodiť stále cvičiť, proste neprestávať. Vtedy uvidíš najväčšie výsledky. A teraz ideme na trhy. Ivka sa pýta, aké je to tvoriť obsah s tvojou manželkou. Ja osobne by som povedal, že je to super, pretože si vieme extrémne pomáhať. Niekedy potrebujeme oddialiť ten pracovný život od súkromného, aby sa nám to nemiešalo, ale nemenil by som. To, že môžeme robiť spoločne to, čo robíme, je podľa mňa extrémny dar, lebo dokážeme prežívať každý ten jeden deň spolu, vieme ísť spolu na výlety a zároveň točiť, takže v tomto som veľmi vďačný a je to super. Jakub sa pýta, kedy máte výročie a koľko ste už zobratí? No, výročie máme teraz, 27. januára, čiže to je za chvíľku a budú to 2 roky. Čo fakt nechápem, ako to prešlo tak rýchlo, ale na druhú stranu mám pocit, že sa poznáme už asi tak 50 rokov. A čo bude váš syn, keď vyrastie? Technik bude. Je to nejaký crazy dog a je tam celkom veľká rada a vonia to, že fakt pekne, takže prečo nie? Idem si dať. Bola to obrovská rada a som sa sem postavil a už tu nie je nikto. Neviem, či sa ma boja, alebo smrdím. Boja sa ma, už došiel čau, veľký vyžiak. Všetko zjem a hotovo, už nebude nič.
Ešte, že tam mali aj ten malý hot dog, lebo ten veľký bol fakt, že veľký. A detský punč. Ale chutí jak dospelácky. Ale fakt to chutia, keby tam bol alkohol. Nie, že nás oklamali a pôjdeme domov. Pôjdeme do väzenia. Vonia to ako opekačka. Ale dobre tu je, chceš chutnať? Chcel sladkú bodku a skončil na hot dogu, ty kokos. No bo najprv slanú bodku, potom sladkú. Zarka sa pýta. Ak by ste sa mali v budúcnosti niekam presťahovať, kam by to bolo? No, toto je pomerne častá otázka, ktorú sa pýtame aj my s Andy, pretože sami nevieme. Andy je taká, že ona miluje veľkomestá a ja som viac menej flexibilný, ja som spokojný hocikde, ale najviac sa nám páčilo asi v Prahe, čiže ak by sme sa mali teraz hneď rozhodnúť, tak myslím si, že mierime do Prahy. Sme späť doma a pokračujeme v Q&A. Slušný fajčiar sa pýta. Chodil som pol roka do fitka, ale že vôbec ma to tam nebavilo. Čo mám robiť, aby ma to bavilo? Podľa mňa je dôležité si stanoviť, prečo chcem chodiť do fitka, aký je tvoj cieľ. Nemôžeš sa nútiť k niečomu, čo ťa nenaplňa. Pokiaľ ťa nebaví fitko, tak možno ťa bude baviť kalistenika, alebo vzpieranie, alebo powerlifting, crossfit, high rocks. Nájdi si niečo, čo ťa baví, čo ťa bude fakt naplňať a aký cieľ by si chcel dosiahnuť. Nemusí to možno ani byť fitko, môže to byť nejaký hybridný tréning, môže to byť nejaký iný šport, pri ktorom budeš vyzerať viac fit. Takže skôr by som si to vyriešil ako keby vnútorne sám so sebou, že prečo chcem chodiť do fitka a potom si už budeš vedieť odpovedať sám. Michal sa pýta, chceš zabehnúť maratón? Momentálne to nemám nejako v pláne, že by som chcel zabehnúť maratón, pretože nezabehol by som ani polmaratón. Moja kondička je teraz na tom veľmi zle, aj napriek tomu, že som dlhé roky robil tenis a lyžovanie, kde som mal kopec kardia. Môj cieľ teraz je pripraviť sa na súťaž na jar 2027 v kulturistike, takže beh tam do toho moc nespadá, ale you never know. Možno za pár rokov si poviem, že chcem zabehnúť maratón a pripravím sa, ale teraz asi skôr nie ako áno. Simuška sa pýta, ako začať s chodením do posilky? Od koľkých rokov je to vhodné? Je divné, keď sa opýtam o pomoc? Začal by som tak, že by som išiel s niekým, kto už je tam zbehlý, kto vie, čo robiť, ako cvičiť, vie technicky správne cvičiť, aby si tam nešla sama a aby si sa nestrácala alebo aby si sa nehambila. Od koľkých rokov, akože za mňa, ja neviem, akože nechcem povedať blbosť, hej, ale podľa mňa kľudne aj v 15, 13, 12 je v pohode ísť cvičiť, samozrejme nie s nejakými obrovskými váhami, ale robiť niečo pre svoje zdravie a pre svoje telo je super od skorého veku. A nie je divné sa opýtať o pomoc, je to práve že super a je to veľmi dôležité. Tento rok sme si s Andy povedali, že si spravíme vision board, keďže sme to ešte nikdy predtým nerobili a môžem vám dať kľudne update na konci roka, ako to celé dopadlo. A ak ste to vy nikdy neskúšali a máte nejaké ciele, tak vám túto aktivitu vrelo odporúčam. Vítaj, moja príťažlivá asistentka. Ďakujem. Vítam. Máme tu nejaké spoločné otázky, ktoré by som rád zodpovedal s tebou. Marko sa pýta, čo by ste robili, keby ste nerobili sociálne siete? Ťažká otázka. Pre mňa to bol môj detský sen, takže ja som tak nejak akože, ale zrejme by som robila niečo s výživou a v tom smere akože... Ja podľa mňa buď niečo s psychológiou, alebo niečo s trenérstvom, alebo niečo, kde by som proste pomáhal ľuďom. To som vedel vždy, že chcem pomáhať ľuďom, ale nevedel som konkretizovať, že ako a čo. Alebo ja by som niečo kreatívne robila, možno v zmysle influencer marketingu, že proste nie ja vyslovene, že tvorím na sociálne siete, ale proste, že marketing, nejaká proste reklama, takto, že to je vec, ktorá ma baví a proste musí tam byť kreatívna stránka, lebo bez toho ja by som asi bola veľmi smutná v živote, bez kreativity. Tereska sa pýta, už viete novú príchuť Dirty čokoládky? No, niečo tušíme, niečo vieme. Ale nič vám neprezradíme. Neprezradíme a nevieme to ešte ani my na 100%, ale no, čoskoro. Ivka sa pýta, zmenil sa ti nejako život po svadbe? Mňa sa to minule Andy pýtala a ja som povedal, že asi ani nie, pretože my sme tam nemali nejakú extrémne dlhú dobu takého toho chodenia, randenia a po 3/4 roku sme sa zobrali. Čiže ja som ani ako keby nestihol vnímať nejakú zmenu. Mne príde, že je to viac menej rovnaké, ale neviem. Ty cítiš nejakú zmenu, niečo iné? Tak my sme boli spolu 24/7, okrem toho, že sme bývali akože oproti sebe, v podstate v druhej bytovke, takže sme boli spolu od rána do večera jak teraz, takže len je to taký ako keby iný druh komitmentu pre mňa, že nezdrhneš, keď príde problém. No jasné. Ako nezdrhneš ani vo vzťahu, ale ľahšie sa z toho ako keby vycúva a myslím si,
si, že my sme si tiež náročné veci prešli a zvládli sme ich do veľkej miery kvôli tomu, že sme mali tú motiváciu, akože vieš, že bol tam ten commitment toho manželstva. To je pravda, áno, Vieš? áno. To je asi taká jediná zmena, hej, že keď príde proste prúser, tak nie je také jednoduché sa z toho vyvliecť. Ňufákom v prírode sa pýta, domáce zvieratko bude? Andy má počas svojich dní také myšlienky, že by strašne chcela mačičku, alebo psíka, alebo takto, takže ja si myslím, že raz to príde, keď budeme mať nejaké zvieratko. Niečo, na čo ja nebudem mať alergiu, pretože ja milujem mačky, aj psov, ale na väčšinu mačiek mám fakt, že alergickú reakciu, že kýcham z nich, soplím a takto, takže... Hypoalergénne. Áno, jedine niečo hypoalergénne. Strašne veľa otázok bolo na to, že či si chceme založiť rodinu, kedy budeme mať babetko, či chceme dieťa a tak ďalej. No, chceme babetko, nie? Chceme dieťatko, ale nevieme kedy. Jedna otázka bola aj dokonca, že či v najbližších 2 rokoch. Fú. Nemáme to nejako presne naplánované, že kedy bude bábo. Ale bude. Také malé easy piatko. Dúfam, že ste si toto Q&A video užili, pretože to bolo úplne prvýkrát na mojom kanále a celkom ma to bavilo, takže dúfam, že to bavilo aj vás. Každopádne, proste dúfam, že ste si to užili a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Zakývaj im. Čauky. Musíš sa rozlučiť. Čauky, priatelia. No, dobre. To krká prdí, zdravie si tvrdí. No, už stačí.